Ahoj, som Peter a už od jary 2013 využívam unikátnu službu Bezpečné lieky. Vďaka nej ma moja zdravotná poisťovňa upozorní SMS-kou alebo e-mailom na prípady, keď mi kombinácie liekov, ktoré užívam, môžu uškodiť. Odteraz môžem podobne ako všetci poistenci dôvery službu Bezpečné lieky využívať aj online. A nie len ja, ale aj moji lekári a lekárnici. Môj lekár má tak priamo vo svojom softvéri informácie o zdravotnej starostlivosti, ktorá mi bola poskytnutá. Dokáže si overiť, či som poistencom dôvery a či mám uhradené všetky platby. Už sa mi nemôže stať, že by môj lekár nevedel, ako ma liečili ostatní lekári, alebo aké všetky lieky na predpis som si vybral. Mám tak väčšiu istotu, že mi nastaví správnu liečbu. Odteraz mi môj lekár tlačí recepty iba s čiarovým kódom, vďaka ktorému uvidia lieky po tom, čo som si ich vybral v lekárni, aj moji ostatní lekári. Okrem toho mi poisťovňa Dôvera pošle na mobil alebo e-mail informáciu o predpísanom lieku, platnosti receptu a možnosti ušetriť pri výbere lieku. Recept s čiarovým kódom uľahčí prácu aj lekárnikom. Odteraz nemusia nahadzovať recepty do počítača ručne, ale stačí, ak nasnímajú kód uvedený na recepte. Lekárnik si vie ihneď overiť, či som poistencom dôvery a či nie som dlžníkom. Ak ním náhodou som, môžem pohodlne zaplatiť svoj dlh priamo u neho v lekárni, vďaka čomu si môžem lieky okamžite vybrať len za doplatok. Lekárnik má tak istotu, že vydá lieky overenému poistencovi a má väčšiu garanciu, že mu zdravotná poisťovňa lieky uhradí. A čo vďaka službe Bezpečné lieky online získame ako pacient? Hlavne bezpečnejšiu a kvalitnejšiu liečbu, rýchlejšie informácie o užívaných liekoch a aj možnosť ušetriť na liekoch vďaka generikám. Informujte sa o službe Bezpečné lieky online aj vy. Kliknite na www.dôvera.sk/lieky.